okolo neho, ale už pozostatky žiadne nie sú. Jedine je tam kuplová pec ako technická pamiatka, ktorú ešte môžete vidieť. Všetko sa zničilo koncom minulého storočia. Proste dovolili sme to, lutujeme to. Do dneska už sa to nevráti. História. Tú históriu môžete vidieť, kto už videl, alebo kto ešte nevidel, tak môže potom, keď sa vrátime k panenskej expozícii, ktorú sme zriadili pred 2 rokmi, aby sme si trošku pripomenuli a hlavne mladé generácie, aby vedeli, že čo vlastne tu bolo. No, čaká nás asi 16 km až do výšky 814 metrov sa dostaneme, čiže na vrchol Železník. Pôjdeme zatiaľ zelenou trasou, ktorú sme vyznačili niekedy so značkármi a s slovenskými mŕtvovými závodmi od Spolomu až do Rákoša. No a potom sa pôjde žltou trasou od Rákoša do Sirka, ktorá proste tiež mapuje lokality banickej činnosti. Pôjdeme s časťou cez chodník malých netopierov, ktorý vlastne je takisto vznikol kvôli ďaká tým baniam stáročným, kde sú teraz ukryté a zimujú kolónie netopierov. Potom pôjdeme, škoda, počasie nám ono, že až tak nebudem vidieť výhľady na Ostrej skale. Pôjdeme hrebeňom až hore na Javor. Tam si dáme trošku možno, že oddych, môžeme porozprávať sa o našej myšlienke vybudovať do budúcna nejakú tam rozhľadňu. Potom sa dostaneme na lúku Antalka, ktorá je takisto obklopená samými prepadliskami, kde boli obrovské banské šachty a štôlne. Tam si to môžeme tiež niečo povedať. Dostaneme sa až na vrch Železník. Trošku máme tam sťažený prístup, lebo máme tu v okolí zverník Rákoš, 360 hektárov, ale vybudovali sme preliesky, čiže cez preliesky prelezieme skôr do zverníka. Poprosil by som potom, kto bude mať psíka, aby si ho chytil na vodku, lebo budeme vo zverníku, sú tam zvieratá, ale takáto tlupa vlastne nič nebudeme vidieť, lebo to ujde od nás. Ale dáme si takú výnimku, že pôjdeme až na Jeleniu skalu. Teraz je to taká významová trasa, 10 minút od vrcholu. A prevedieme vás a pôjdeme neznačenou ešte trasou, ale naspäť sa vrátime zase a vyjdeme zo zverníka, pôjdeme na Ladislavu. Tam môžeme navštíviť novú výhľadku, ktorú zrealizovalo občianske združenie Skryté poklady Slovenska. Išla sa vycíkať, tak povedala. A ty sa som si, že